Tak, dobrý deň, vítam vás pri ďalšom unboxingu, kde si teraz predstavíme model HTC Desire C čiernej farby, ktorý sa predáva ešte vo farbe červenej a bielej. Tak teda, zošupneme si teda toto z toho balenia. Balenie dostanete to také podobné, celkom sranda, a to dostanete už takmer každé HTC v tomto bielom prevedení. Tak, hneď na vrchu máme mobil, potom si povieme aj čosi viac, a v balení sa bude nachádzať nabíjačka na USB konektor, takisto teda potom USB konektor a sluchatka. No a potom už len takéto bezpečnostné príručky a papiere. No, ideme sa teda pozrieť na samotný telefón. Tento telefón je so systémom Android, má 5 megapixelový fotoaparát, hlasitý výstup, repráku, tu je na šnúru, podporu Beats Audio, čiže odborník jeden z najlepších na hudbu, 3 tlačítka, ktoré nie sú softverové, a uzamykacie tlačítko, 3,5 mm jack konektor, tlačítka na hlasitosť, a z druhej strany to bude už len mini USB konektor na nabíjanie a na prepojenie s počítačom. Takže tuto môžete vidieť, hneď sa píše značka HTC, toto je na Hovorím, reproduktor. No a teraz má to systém Android 4.0. Tak a teda teraz sa pôjdeme pozrieť rovno do systému, takže takto sa otvára nejako. Pre upozornenie, s týmto mobilom boli nahrané 2 predošlé videá. Tak, pozrieme sa do menu. HTC má pekne rozmiestnené menu, kde si môžeme nastaviť buď to všetky časté alebo preberanie súborov. No, a takto nejako to teda vyzerá, kde HTC má svoj vlastný obchod a plus ešte aj obchod Play. No, rozlíšenie obrazovky je 800x400 pixelov, čo je celkom podobné ako u tabletu Prestigio Multipad PMP3370B, ktorý sme si predstavovali v prvom videopohľadu spolu s LG T3. No, takže je tu zabudovaná navigácia od Google. K tomuto mobilu je možné si zakúpiť fóliu, ktorá je na tomto mobile, alebo ešte takéto na obal do mobilu, ktorý sa vám o chvíľu ukážem aj ako sa tam zasunie. Tento kryt nie je súčasť balenia, dá sa dokúpiť v cene 10 €, čo je pomerne dosť, ale dá sa to predísť. Tak, ešte tu máme takúto lištu, kde sa vám ukazuje, že máte na Facebooku, koľko máte počet nových správ a tak ďalej. Tu sa vám zobrazujú informácie o počasí, v ktorom meste sa nachádzame, opäť počasie, veľké hodiny, Chrome, obyčajný internetový priedač, ktorý je už tam bol, spolu s nastavením. Tak, teda pozrieme sa do nastavenia, ako to má. Takže vidíme, že máme prípoju k Wi-Fi, prispôsobenie konta, znenie, zabezpečenie a samozrejme zjednodušenie ovládania, volať, zvuk, zobrazenie, pripojenie k PC a čo je. Tak, to by bolo asi z nastavenia všetko spolu s mobilom. Ešte môžem zmieniť, že mobil nie je taký veľký, čiže sa krásne hodí aj do menších rúk, napríklad nejakého dievčaťa, takže no, pochybujem, že si ale dievča nemusí si vybrať dievča len čiernu farbu, ale môže si takisto vybrať aj inú farbu. Tak, my sa teraz pozrieme dovnútra, pokiaľ sa mi to podarí otvoriť.
môžeme vidieť, ako je to krásne čisto zelené. Batéria má 1230 mAh, čo je výdrž na 1 až 2 dní spolu s takým normálnym využitím 1 teda až 2 dní. Pokiaľ chcete mobil využívať, tak sa vám dokáže vybiť aj za 1 deň, poprípadne za pol dňa. Tak, je to najnižší model triedy HTC. Predáva sa za 184 €. Tak teda teraz si pozrieme ten obal. Takisto nás pokúsim nejako nasáčkovať. Tak, ja som sa už tuto smial, že to je také ako keby obliekanie Barbiny. Kolegyňa sa tu jedna smiala, moja kamarátka. No, takisto stále je to príjemné na držanie, ešte lepšie, pretože po boku má to také drážky, čiže už vôbec vám mobil nevypadáva ani nič podobné. Tak, to by bolo v predstavení modelu HTC asi všetko. Ešte treba zmieniť, že HTC túto radu Desire len oživuje a moc sa nezmenilo od prechodného HTC, má to takisto takú istú batériu, len že nemá 4 tlačítka, ale 3. Tak okrem toho sa už iba zmenilo iba balenie. To je všetko, takže lúčim sa s vami a uvidíme sa v ďalšom videu pohľadu, kde si ukážeme ďalší mobilný telefón. Dovidenia zatiaľ.